Dobrodružstvo pri striebornom vodopáde. Za 7 vlnami a jednou veľkou plážou žili 3 najlepší kamaráti. Korytnačka Tinka, krab Kiko a veselý delfín Dano. Každý deň spolu objavovali nové zákutia oceánu. No jedného dňa ich čakalo naozaj veľké dobrodružstvo. Počuli ste o striebornom vodopáde? Spýtal sa Dano a jeho oči sa zaiskrili od vzrušenia. Hovoria, že na jeho dne leží poklad. Poklad? To znie úžasne, vykríkol Kiko a začal nadšene mávať klepetami. Ale je to ďaleko a cesta môže byť nebezpečná, zamyslela sa Tinka. No rozhodli sa, že to skúsiť musia. Cestou preplávali cez husté chaluhové lesy, kde sa skoro zamotali. Ale vďaka Kikovým rýchlym klepetám sa dostali von. Potom ich zastavil veľký vír, ktorý by ich mohol strhnúť, ale Danko ich ťahal v bezpečnej vzdialenosti. Keď konečne dorazili k striebornému vodopádu, zistili, že poklad stráži veľká chobotnica menom Hugo. Len tí, ktorí vedia, čo je v živote najcennejšie, môžu poklad získať, povedal múdry Hugo. Kamaráti sa zamysleli. Najcennejšie je predsa naše priateľstvo, vyhlásila Tinka. Hugo sa usmial a dovolil im nazrieť do pokladu. Vo vnútri našli trblietavé perly a mušle. Ale najviac ich potešilo to, že spolu prežili toto veľké dobrodružstvo. A tak sa šťastní vrátili domov, silnejší a lepší kamaráti než predtým.